A teraz som zvedavý aj na novinky, ktoré priniesol náš ďalší host, taký tanečný host, ktorý tancom žije snad od 5 rokov, aspoň čo ja si pamätám. Dobré ráno, prajeme Monike Maluchovej. Dobré ráno. Tanec je populárny aj preto, že veľa ľudí pomocou tanca chce schudnúť, aby sa hýbalo, aby niečo, čo pre teba znamená teda tanec. Tanec pre mňa znamená všetko, už vlastne tanečná škola Triko funguje 19 rokov, budúci rok oslovíme 20 a ponúkame takéto tanečné štýly salsa, merengue, mambo, samba, kumbia, to je hudba, ktorá tancuje sama. Takže ženy samozrejme pri tom aj chudnú, aj si zlepšujú kondíciu a ako tu niekto povedal... To tak funguje potom, že akože chcem viacej zadné partie, chcem viacej brucho, dám iný typ tanca, alebo... No v podstate každý ten tanečný štýl je na nejakú partiu, hej, pri sambe štihlejú lítka, pri kumbi, boky, brúško a máme tanečné lektorky, ktoré stále hovoria, zaťahujte brucho, vystierajte chrbát. Aj to pomáha, no? Samozrejme, je to veľmi... ale čo je veľmi dôležité, ten tanec v tom kolektíve, ako tu niekto z tých kurzistiek povedal, je v podstate pre mňa taká psychohygiena. Že sa stretnú ženy, zatancujú si, je tam atmosféra a potom z toho ešte týždeň čerpajú energiu. Takže nie je to len o tanci, je to aj niečo viac ako len tanec, je to stretnutie. No a na ďalšie stretnutie sa ešte tešíme, samozrejme, aj v ďalšej polhodinke. Zatiaľ ďakujeme veľmi pekne a teraz sa ideme stretnúť s Klaudikou. Poď, má pre vás niečo pekné. Opäť otázku bude máš pripravenú, že?